ja som rád, že festival ako je Divadelná Nitra má tú ambíciu osloviť aj iné publikum, alebo teda ukázať aj iné ako divadelné predstavenia, aj iné trošku témy. A dotýka sa toho cez hlavnú tému, ktorú si festival vybral, touto rokňou bola etika. A keď sme sa zamýšľali pri tej debate, že ako to vlastne postaviť, tak sme si vybrali troch ľudí, ktorí každý z nich reprezentuje nejakým spôsobom nejaký svoj odbor. Myslím, že aj viackrát sa tam objavili tie prieniky toho, že ako ten svet vnímajú lekári, ako IT odborníci a ako človek, ktorý je ministrom životného prostredia. Úloha divadla a umenia všeobecne je samozrejme zásadná, pretože takisto tie najsilnejšie filmy alebo divadelné predstavenia nejakým spôsobom pracujú s týmito témami z umeleckého pohľadu. Predstavenie Zimná cesta v Interrise je spracovať tému autizmu alebo autizmus ako taký. Týka sa ma to osobne, pretože v rodine mám autistického synovca, malého, 6-ročného. Takže je to taká moja osobná výpoveď a nejaký taký možno apel na väčšiu diskusiu medzi ľuďmi. Občas jednoducho utekajú preč, pretože si nevedia pomôcť, inak ich mozog vysiela také impulzy, že jednoducho sa niekam vyberú. Ono je celkom ťažké, aj náročné sa vlastne dohľadať nejakých informácií, ktoré sa týkajú napríklad ženského autizmu. To bola taká výzva, ale v veľmi dobrom slova zmysle, pretože ja milujem čítať a získavať čo najviac informácií k danej postave alebo k danej téme. By som bol rád, kebyže tá téma inakosti sa vlastne ešte rozrastala aj o iné témy, lebo že toto je istý druh iného človeka. Vitajte na Území Étos. Inscenácií v hlavnom a vyše 30 podujatí v sprievodnom programe. Navštívte Medzinárodný festival Divadelná Nitra od 25. do 30. septembra. Viac informácií nájdete na nitrafest.sk.